Európskej únii máme problémy s bývaním, hlavne nájomným bývaním. Mladí ľudia si nemôžu dovoliť a preto napríklad často bývajú že so svojimi rodičmi alebo s nejakými staršími príbuznými. A Slovenska sa to týka takisto vo veľkej miere, pretože máme jeden z najvyšších podielov ľudí žijúcimi so svojimi rodičmi až do vyššieho veku a vlastne taká menšia samostatnosť. Ale vidíme, že máme oblasti a krajiny, kde naozaj nie je možné získať alebo nájsť si nejaké bývanie aj z dôvodu toho, že tam máme veľmi veľa prenájmov rôzneho charakteru. Spôsobil to hlavne aj náraz rôznych platform, ako je Airbnb a podobne, ktoré ponúkajú bývanie namiesto hotelov pre ľudí, ktorí si takto vedia zabezpečiť krátkodobo nejaké svoje ubytovacie kapacity. Ale s týmto bývaním alebo s týmito platformami súvisí aj to, že nie sú dostatočne zregulované, že nemáme napríklad dostatočné informácie o ľuďoch, ktorí ich používajú. Čiže aj Európsky parlament v minulosti o tomto hovoril a tlačil na to, aby sa to viac regulovalo, aby boli lepšie informácie, bola väčšia ochrana ľudí, ktorí takéto platformy používajú, aby nemohli byť zneužití, aby sa nemohli stať nejaké podvody. A jednoducho toto aj deformuje takisto ceny v niektorých lokalitách, hlavne ktoré sú turisticky atraktívne. Čiže čakáme na to, čo Európska komisia nakoniec sa nám podarí vyrokovať v tejto oblasti. Je to jediná sociálna politika za 5 rokov pre túto Európsku komisiu Ursuly von der Leyenovej. To znamená, že ja som zvedavá, ako sa dokážu popasovať s týmto sociálnym problémom nielen teda v Španielsku a v ďalších krajinách, ale aj pre nás vo východnej Európe. Na Slovensku máme štátny fond podpory rozvoja bývania, ktorý podporuje výstavbu práve takýchto nájomných kapacít alebo ubytovacích kapacít v regiónoch. Problémom u nás však je, že cena v hlavnom meste a v Košiciach je tak vysoká, že nie je veľmi možné získavať tieto prostriedky zo štátnej podpory alebo z týchto fondov, pretože nedokážeme postaviť tie ubytovacie kapacity za tú cenu, ktorá je. Takže čakám akoby aj na to, že čo tá Európska komisia v tejto súvislosti bude chcieť predstaviť a aké budú tie návrhy, aby sa to vedelo riešiť hlavne pre tieto väčšie mestá, pretože u nás naozaj máme, keď sa pozrieme na Slovensko, tak máme toho nájomného bývania relatívne dosť v regiónoch, ale nie v tých veľkých mestách, kde ho práve potrebujeme.